posilnil zámer dvomi borovičkami. Rýchlo s káričkou do dvora, kým otvorená kapura. Matka príroda bola bosá a holá. Možno, že výslužku si zaslúži už dnes. Pocity zbytočné zjavne nemal pes. Babike malovanej nôčil koleno o tom, jak z pokusu zadu a zepredu. S mliečnými zubami rozprával dospelo, po samú do dnuky dávať zachcelo. Tak ona trochu nesmelo zahrala suché i melo. S prvosienkami na tvári, s ježenými bahňatkami okolo čáry mári. Tak na zdravie nech sa starí a nech sa ten maj postaví. Na kopci vzplúkol Ďuro asi od lítok. Z kotára zavoňal mu z blizničky výtok. Šaty strhnuté bábe spred prerastá dávno svieži dres. Vlhký počiatok veští pohodový kol. Ďalšieho priebehu bol si vedomý.